To je ono. A poriadna, rana. Poď moja. To je ono. A poď. Dnes tady máme speciálneho hosta Dannyho z Love Islandu. Čaute, teším sa na dnešný tréning. A Danny vypadá skvěle, ale zvedá taky něco? Na to si zodpovíme dneska, protože jsem ho vzal na strongmanský trénink a udělám z něho pořádného chlapa. Tak poďme na to. Na tohle je úplně jiný video. Řekni něco. Takže Danny, já jsem letos poprvé sledoval Love Island, takže ty jsi byl v mým obyváku každý jeden den. Nicméně, mohl by se nějak ve zkratce představit lidem, kdy si třeba nebyl v jejich obyváku každý den? To je inak super, že bol som u vás doma a teraz som tu vlastne reálne a fyzicky, takže všetci ma poznáte asi primárne z Love Islandu ako účastníka Dannyho. A čo ma najviac asi vystihuje je šport, móda, gastro, takže to som asi ja v skratke. Presne preto tu si, pretože si športovec a ja som ti chcel ukázať taký ten poriadny chlapský šport, ako možno ani nepoznáš. Kámo, na to sa fakt teším, lebo toto je pre mňa niečo úplne nové. Robil si niekedy niečo takto silové? Moja najväčšia asi výzva bola, čo sa týka sily, premôcť sa a ísť do Love Islandu, takže to je asi Ale to bola vnútorná sila, to bolo... Ale tam to všetko začína. Dobre, každopádne, toto je naše strongmanské fitko. Nevyzerá ako normálne fitko. Máme tam takéto veci, čo si nikdy v živote nevidel. A máme tu dokonca ešte jednu miestnosť, ktorú ti teraz ukážem. Takže, punk pokračuje. Tu nám máme naše pakárske tréningy. Máme náš pakársky oddiel. Túto konštrukciu skús typovať, na čo sa používa. No ja by som toto použil na drepy, ale podľa mňa ju dvíhate celú a prenášate. Áno, to si dáš na chrbát a beháš s tým. A potom tu už máme len jednoručky a tie sú také obyčajné. To sme si zvarili sami polku z toho, takže vidíš, že to je taký trošku pančík. Myslíš, že ho dvihnem? Tuto by si ešte mal. Každopádne, my z teba dneska spravíme poriadného chlapa a za mňa chlapa robia ramena. Takže začneme ramenovými disciplinami strongmana. Tak na to sa teším. Takže polka strongmanov je o tom dostať niečo ťažké nad hlavu a za mňa je to najviac taká tá chlapská vec, čo môžeš spraviť. Za mňa to oveľa mužnejšie než celý bench press, než celé drepy. Proste zobrať tu na kládu stromu a dať ju nad hlavu, akože neexistuje viac chlapský pocit. Aj tým začneme. Tak ideš zo mňa spraviť chlapa, hej? Kámo, ja ti dám takú silu, že sa vybojuješ z každého friendzónu, kam sa dostaneš. OK. To potrebujem. Než len taká vsúka, budem hovoriť po slovensky, lebo vedľa Dannyho sa nedokážem zastaviť hovoriť po slovensky, takže bude to slovenské video. Začneme jednoručkou. Máme tu na takú malú jednoručku. Hovorí sa tomu cirkus dumbbell. Zo zeme ju môžeš brať dvomi rukami. Dvoma rukami ju hážeš na rameno, ale v momente, keď je na rameno, musíš pustiť jednu ruku a jednou rukou môžeš dostať nad hlavu. Ale na tú hlavu to môžeš dostať, jak chceš. Hej? Že ako keby strongmanovi není nikdy, že niečo len tak tlačíš. Vždycky môžeš používať celé telo. Takže keď ti to ukážem, vezmem jednu ruku, chytám druhá cez, hodím si ju na rameno a teraz keď je tu, tak si tak vyskočím, dávam ju sem. Tu ju môžeš tak akože rozumne zahodiť. Takže to mám ísť vyskúšať, hej? Áno. Takže menej už sa tam dať nedá, hej? Dám si to sem, hej? Do východiskovej pozície. Presne tak. Možno pozor na to drevo, to bolo drahé, tak toto nemusíme zničiť. Pardon. Jedna ruka, druhá ruka. Jedna ruka cez, hoď si to na rameno, druhú musíš pustiť. Ty kokos, počkať, to idem ešte raz. Dobre, ja ťa ešte naučím figla, hej? Lebo ty si to dal tak, že si to celé držal na tej ruke, čo je dosť ťažké. OK. Keď si to viacej oprieš o rameno, že si to dáš za hlavu a zdvihneš lakeť, tak je to viacej oprené o lakeť a o hlavu a tým pádom tam lepšie prenesieš tú silu. No tak ešte raz. No. Ešte hop a teraz. Za hlavu vysoký lakeť a stadiaľ to, poď. No, vidíš to. Zrazu to ide. Dobre, prežil som. Jaké to bolo? Príjemné. Zatiaľ to bolo príjemné, ale obávam sa, čo bude nasledovať. No celý dnešný tréning budeme koncipovať tak, že budeme všade prikladať, že dokiaľ to nedáš. Koľko tam môžeme priložiť? Tak na základe toho, že som to dáš na druhý pokus, tak by som začal veľmi decentne. Dobre, tak niečo malé tam hodíme. A vždy to vlastne robíš len jednou rukou, tou silnejšou. To nad hlavou ideš až jednou rukou. Svetový rekord je plus minus nejakých 140 kg. Čo už sveťačík asi skúšať nebudeme. Ja som si kedysi optimisticky vyrobil jednoručku, na ktorú sa dal naložiť svetový rekord, ale nikdy som to nevyužil teda.
Tak, teraz je tam 42,5. Mám to vždycky stiež, ako na morálnu podporu? No to mi povedz ty. Ja si myslím, že by si to mal ísť. Jak chceš ty? Ja mám teraz takú, akože strongman renesanciu, vieš, lebo ja som to robil ako súťažne niekoľko rokov, ale ja som na to pár rokov nehrábol. Tak preto si to treba oprašiť. To je taký výsmech, hej? Nie, tak sa to nemá robiť, ale áno. Mne to stačí len raz, hej? Áno, áno. A môžeš použiť nožičky. Jedna. Tak, druhá cez. Áno. Hodiť na rameno. Vysoký lakeť, opri si tohoto telo. Super to máš, super. Áno, hoď to tam. Bomba. Takže 42,5. Čo myslíš, 45 padne? No musí. Idem vedľa pre tie ďalšie kotúče, lebo neviem, kde ich niekto zožral. Našiel som jednu. A nevadí, na jednu stranu dáme jednu, na druhú dve. To boli čo, 1,25-ky? Áno. Kto robil tú jednoručku? Ja nie. Dani, mám pre teba zlú správu, hej? Nejde mi tam naložiť tá 2,5, ale 5 tam sa nakladá úplne v pohode. Tak poďme do toho. Hej? Není Dobre. čas strácať čas. Tak ideme rovno na 50 teda. To už je v podstate taká dievčenská váha. Takže jedno dievča dvihneš na hlavu, nie že by to dievča dvíhalo. Tak to myslím. Pozor. Tak to myslím. Lebo s tými váhami rastie aj sebavedomie. A to sa občas robí jak exhibícia, že dvíhaš babu nad hlavu. No ja som tu práve viedol takú debatu sám so sebou, že či aj so Sapčou dvíhate takéto strongman váhy. Však, počkaj, ona to nedvíha teda? No. Ale ja som takto dvíhal Sapču. Ja som mal jedno také virálne video, že som takto benčoval dve holčiny. Vidíš, keď už ťa tu takto mám, tak ťa trošku vyspovedám. Prečo všetci chalani v tom Love Islande vyzerali na konci oveľa menej svalnato než na začiatku? Keď ste tam furt cvičili. Mali sme menší priestor na cvičenie. A že ste tam mali tie gumy, mali ste tam 50 kg na benči. Jaké gumy? Však mi to prišlo hrozne vtipné v tej telke, vždycky tá guma. Ja, expanderiky, hej? A to ste tam nemali viacej kotúčov? Nie, iba to, čo ste videli. Prečo vám nedali viac? Však ale akože s tým sa dalo zacvičiť, len ten čas nebol dostatočný na to. Nebolo toľko času, vieš, vy ste videli vlastne hodinu z 24-hodinového dňa. Takže my sme Vy ste boli tak busy, že ste nemali čas na tréning. Tak ale my sme reálne možno na jednej hre, ohnisku robili 4 hodiny. Úplne v pohode. A keď si mal 3 aktivity za deň, tak si to zober. Ešte medzi tým si musel spať, jesť, mať iné To vyzeralo, povinnosti. že robíte piču celý deň, vieš? No, zdanie môže klamať, kamarát. Ja to musím dvihnúť ešte. Však, ja si to idem pozrieť. Okay. Toto by... Si videl, že to bolo ťažšie? No práve, že som si hovoril, že toto robíš štandardne pri raňajkách. Že to je taká... Ja si to dám zase do východiskovej pozície. Presne tak. A držte Jedna mi- ručka, druhá ručka. Držte mi A keď palce. chodíš čúrať, vieš, takto. Ja tak. Nerozosmievať. Sú vážne veci, tu môže hroziť Poď zranenie. zrovna ich chrbát, tak, pevni sa, poďme. Hop! Pekne, pekne. Ešte raz, ja to musím dať. Veríš tomu, hej? Jasné. Kde vôľa, tam je cesta. No, poďme. Dobre. Kámo, ale skoro tam bola, len som sa bál od teba, lebo ti tá ruka išla úplne tak dozadu. Tak Posledný pokus. Ja musím... Ale kámo, ty silu na to máš, ja som ťa podcenil. Ja ešte jeden To bolo posledný dobré, pokus. ty len si páčil ruku. Som to cvičil. Ja som ti to radšej chytil, ja som sa bál, že si vyklobíš rameno na prvej disciplíne. Ja som to už cítil. Ale dobre to bolo, poriadne skoč do toho. Oj, vidíš, ja zabudám na ten trast. Kámo, ale akože pocitovo, to je fakt jak skok do výšky. Vieš, že len vyloženie akože a dáš tam tú silu do tej jednoručky. Nedýcham, poď. Dobre. Nebolo to clean, ale bol to... Kámo, bolo to tak clean, jak niektoré moje PR-ka, takže ja ti to uznám. Ďakujem. Krásny výkon, kámo, 50 kg na prvý tréning. Ešte ty koľko teraz vážiš? 86. Kámo, to je výborný výkon, výborný. Takže si musím hľadať ženu maximálne do 50 kg. A tak dá sa to, trošku anorektické sklony, keď má...
Čiže nejaká porucha príjmu potravy. Takto keby mala vážiť Mafra. Počkej, Horšie, keby tak vyzerala. Koľko vážila Majda? To bola podpasovka, ja som ju nevážil. No dobré, ale koľko? Tak okolo 50 vážila? Určite. No, takže jednu Majdu si zvihol teraz. Zase ma vraciaš do toho kolotača v tejto žene. Ja som čakal, že len poviem to slovo a ty ma napálíš dneska. Nie. Dobre. Každopádne, ďalej by som nešiel, myslím, že úplne stačilo a pôjdeme teraz na najmužnejšiu disciplínu všetkých čas, na kládu. Ty budeš dvíhať klády. Čo už? Možno niektorým ľuďom už si teraz dvíhal klády, vieš, len akože keď ťa videli v celke. Ja len hovorím, idem sa teraz obhajiť. No? Čo je zlé, keď si stará škola a inklinuješ celú dobu len k jednej žene a nepreskakuješ jak taký záletník? Kámo, po svadbe je to najlepšia vec na svete. V dating show? Pozri, keď pôjde do ďalšieho, už bude múdrejší. Ešte ani nedostaneme na druhú disciplínu, už sa chytíme. Nie, ideme dvíhať klády. So dvíhať ženami klády. mi to nevyšlo, tak ideme dvíhať klády. A toto má koľko kil? Táto bude mať tak 70 niečo. Ti vysvetlím techniku, hej, lebo toto je dosť taký, že neintuitívny cvik. Úplne ideálne je tu mať brúško. Lebo tu si takto chytíš, takto si to nasmeruješ tam, a až to na deadlift. OK. Drepnem si a tu si to položím na kolena. Hej, že ono to tu leží. A teraz si dám ten pivas, to brúško si dám pod tú kládu. Takto to dvihnem a dám to nad hlavu. Ty, ak nemáš to brúško, tak na kostičky si to položíš. Na kocky. Medzi prvú, druhú radu, alebo na prvú. No dobre, takže vytočiť. Mikrofón možná. No. Vytočiť, dať. Najprv to daj na deadlift, polož to na kolena. Drepni si, úplne si drepni dole. Teraz na to brúško natiahneš to na seba. No. Keď ti vezmem mikrofón. Tak. Teraz by som si to mal vyrotovať vlastne na... Áno, teraz sa s tým postavíš. Yes. A teraz zase aj s tými nohami to dvihni. Bomba! No, a toto vyzeralo dokonca ľahké. To môžeme priložiť. O, ideme prikladať. Do mňa bude klad? Ale zase pomaly. Koľko tam Jasné. šuprieme? Tu sa väčšinou chodí po 5-5, takže ako po 10. OK. A mám pre teba druhú otázku. Jej. No ty si slavný akože chvíľu. Čo som? Slavný chvíľu, krátku. No, veľmi krátku. No. A nenazval by som to slávny, možno iba tak ľudia ma viac registrujú. No ale to som chcel povedať, že ty moc nie si na tie krátke vzťahy, ale keby si bol, tak tebe by teraz začínal ten pravý Love Island, vieš? Ja som práve na... No nie som na krátke vzťahy. No hej, ale akože všetci tí influenceri, skoro všetci to využívajú práve na tie krátkodobé vzťahy, alebo aspoň všetci, čo ja poznám, lebo máš to ako keby zadarmo. Tak akože má zmysel, keď ti baby píšu, či to nemá zmysel? Tak nejaké správy sa mi doručili, to je pravda. Ja sa snažím Doručili. Ja sa snažím každému slušne odpísať. Viem, že sa to nepodarí úplne všetkým, ale ťažko povedať. Akože zatiaľ som nereagoval takým štýlom, že idem do toho. Takže nebol som na žiadnom randičku, som Takže sám. ešte žiadna faninka neúspela. Zatiaľ nie. Tak No čo keď jedna z tých faniniek, čo ti píšu a pozývajú sa k tebe na kardio domov, čo keď jedna z nich je tvoja budúca matka tvojich detí? kokos to mi nehovor, lebo si tu všetky tie DMs budem musieť dneska A prejsť. čo keď ty si jej dal len zobrazené, vieš? Ty strašné chrobaky dávaš. Ja som taká tá stará škola, vieš, že pozri, dneska zo mňa spravíš chlapa, takže uvidím, jak sa ráno zobudím, vieš, že možno... Ráno sa zobudíš a dve tam, vieš. Alebo budem odpisovať, vieš, a budem si dohadzovať. Nebudem poznať mena, ale označím si ich pondelok, útorok, starý, piatok, sobota, nedeľa. Presne. Takže je to asi 80 kg. OK. Možno úplne iná váha, diváci to vedia. Tak poď na to. Akože veľa rokov som to nerobil, ale kedysi som to robil veľa. Toto vyzeral veľmi easy. Vyzerá ľahšie než dievčatá, čo ti píšu. Ona bude do mňa rýpať celý večer. Poď! Lakťa, to je ono, to je ono. Bomba! Kámo, veľmi pekné to bolo. A myslím, že tam bola aj rezervička dokonca. Poďme skúsiť. No prihodíme tam zase 10 a už budeme zdvíhať viac než si ty.
Takže už si budem môcť možno nájsť aj pevnejšiu, vyšportovanejšiu. Máš rád také tie moderné baby? S tými modernými zadkami? Ako to si úplne nejdem, ale nikdy nevieš, kedy to zarezonuje. Lebo ja som úplne čakal, tým, že jak ten Love Island bol teraz akože nový, že či tam vezmu to, čo je teraz v kurze, vieš? Ako my sme tam mali krásne ženy. No práve, že áno, ale že tam neboli také tie moderne krásne ženy, čo úplne nie sú moja... Vieš, čo myslím? Není to ani moja cieľová skupina, ale každému sa páči niečo iné, takže... Áno, ale že to ako keby nekopírovalo moderné trendy, vieš? Ale toto im príde už too much. Akože od pohľadu, či akože ti... Hej, od pohľadu. Už keď to vidím, už... Ale vieš, zase ty, keď ideš predo mnou, tak ty to zdvihneš s takou ľahkosťou a povieš si, že... Ja ťa motivujem práve. Hej, veď práve to, že si povieš, že easy. Môžem ti ukázať tzv. Viper, jak sa robí. To je technika. OK. To v preklade znamená, že tam nie je tá pauza. Že to vytočíš a rovno ideš. Používam na súťažiach, keď ako nestíhaš. Nestíhaš? To máš na čas? OK. Väčšinou to funguje tak, že máš 1 minútu a napríklad 120 kg a koľkokrát to za minútu dáš nad hlavu. Tak vyzerá väčšinou súťaž. Tak toto je vlastne nová informácia pre mňa. On je to v podstate ako keby ťažký crossfit. Že crossfit, ale váhy krát 3. Tak mi držte palce. No poď! No poď! Bomba, bomba, poď na brucho, na brucho. Poď, lakte a nohy použij nohy. Kámo, skoro to bolo, len kopni nohy. Kámo, to bolo, že tak tesné. Nechceš to skúsiť ešte raz? Jasné, že to skúsim, ale sekundu. Ja nemyslím hneď teraz. Až strongmanovi, keď niečo nedvihneš, tak si sadneš. Aha, ja že si... Nie, tak si sadneš. A čakáš 3, 4 Toto minúty. ja som zle uchytil. Vidíte, to ma úplne odrovnalo. To je tým. Každopádne, kamo, strongman je z polky o sedení. Že vážne, no, si sadni. Ale ja teraz som si vyvinul na seba tlak. Ale to bolo, že tak strašne. Ale kamo, oddychni si, dvihneš to za chvíľu. Ale to bolo tak tesné. Ale tak extrémne tesné. To len stačilo, že by si viac tam kopol tými nohami a bolo by to tam. A ináč nemáš vôbec zlú silu. Možno technika Viper by bola dobrá. Áno, keď to nejde normálne, dáme ťažšiu techniku. Hej, to je ťažšie. To je ťažšie práve. Lebo To sa ale práve robí, tam- keď chceš ušetriť čas, no. OK, lebo práve tým pomalým presunom, či nemíňaš aj, vieš, zbytočne veľa No energie. zase, ja som si to nemal kopnúť nohami, vieš? Ja som to roloval a rovno tlačil a ty máš šancu si to kopnúť nohami a dať to tam. Máš tú čistú silu. Ja tam No, že ono máš ako keby rôzne techniky a väčšinou čím je rýchlejšia, tak tým si na ňu slabší. OK. Takže väčšinou, keď nie je úplný zabijak, tak použijete najrýchlejšie techniky, ale musí mať tú silu, aby to tak rýchlo urobil. Čo nás čaká vlastne po tomto? Takto, ja najviac zo všetkého som chcel s tebou kamene a kufry. Ale máme dážď. A ja neviem, jak moc veľká fajnovka si, jak moc máme vodeodolnú kameru. Ale ak máme všetko dostatočne tvrdé, tak by som išiel na moje kamene a kufre. A to už by si mal celý akože strongman zážitok. Tak Lebo je. strongman býva väčšinou tak 4-5 disciplín. Okay. To znamená, že ty by si zažil akože takú pseudo súťaž. Chápeš? Že zhruba jak oni akože fungujú na tých závodoch. Ale poviem ti úprimne, že je to fajn ukusiť. Vlastne ja som tomuto živote ani len, že nepričuchol. Ale ty si to ani nepoznal. Akože vedel si, že toto existuje? Tak vidieť som to videl, ale nikdy som pritom nebol ani len takto blízko. A teraz, keď hovorí, že vlastne sú to tie strongman disciplíny, tak je to halus vyskúšať, že teraz už keď sa o tom niekto bude so mnou rozprávať, tak si poviem, už som A je mal to tú úplne iné. možnosť. Aj keď ti niekto povie číslo, tak už to nie je abstraktné číslo. Keď niekto povie, dám 100 kg na kladu, si povieš, dobre. Predtým si nevedel, že to je jak to na bench. Nepotrebujem. Ale teraz vážne. No poď, naser sa, fakt sa naser, to pomáha. A poď. Hop. Tak. Postav sa poriadne. Tak. A nohy, nohy. To je... Kámo, to bol, že asi najviac tesný pokus, čo som kedy videl. To bolo tak tesné. Ty držíš divákov v napätí. Kokos. Ja som práve zistil, že v tomto bode to proste už nejde. To je tvoja slabina.
Ale kam to bolo fakt, keď hovoríš, že kto vypadne, vieš, a úplne to naťahujú na hodinu. A potom si hovorí, že však on tam pred 3 týždňami už nemal čo robiť a stále tam je. tak tam bola aj taká Ale vláda. ty si nás tak naťahoval, kámo. Ale na moju obhajobu nie je všetko na mne. Čo, akože zlý tréner? No napríklad zlý tréner, tam to bola produkcia. Nie, podľa mňa zlá technika. Ja som to tlačiaký pred seba a tým pádom to ťažisko. Áno. Ale ono, za jeden tréning sa nemôže všetko naučiť. A za mňa, akože rešpekt, si silnejšie, než som čakal, hej? Ale počkať, ja si teraz nejdem sadnúť a môžem to ešte poslednýkrát takto skúsiť? Môžeš to skúsiť aj 10 krát. Nie, ale ja nemôžem čakať, ja No som... dobre, poď! Posledný krát. No poď! Kamo, zhoď ešte toto. Toto ešte zhoď. Ale to potom bude už na mne, že Kamo, to musím dať, že vyzleč to! No dobre, tak idem na to. Kamo, tak nahypovaný som nebol ani neviem kedy. No. Od svadobnej noci. Kokos, tento dietný mužik ide dvíhať 80-ky. Poď! Hop, na brucho. Hop. To je ono. A poriadna, rana. Kámo. Je to slabota. Nie, ja veril som ti. Ináč ja som si veril a práve som dospel do štádia, som sa sklamal. Nemám rád porážky. A to už je druhá porážka za 3 mesiace. Lásku som nenašiel, slabý som. Čo je to tretia? Začal som len 2. Ešte zle stojíš, takže možno dostaneš pokutu. To dúfam nie. Ale vraj mi to preplatia. Áno, keď to preplatím, ak dostaneš pokutu. Jo. Dobre, každopádne teraz nastáva tá otázka, jak moc sme tvrdí, ideme do toho dažďa dvíhať? Jo, ja určite. Toto som síce nedal, to ma neodradí. Dobre. Ideme bomby. Dobre, poďme na to. Keď máš súťaž, tak máš väčšinou niekoľko guli a niekoľko výšok. Každopádne, máme tu na gule od... Tomuto vravíme kabelková gula, netušíme koľko váži. A ideme hore, až po gulu, čo nezvidne nikto tu na. OK. Ja budem rád, keď zvihnem túto. Tým by som Tuto začal. dvihneš určite. Každopádne zistíme, jak máš veľké gule dnes. OK. Hej. No, Takže, po Love Islande boli veľké, kámo. vy ste tam akože fakt nič? Nič. A zrovna ty si zvyknutý. Každopádne, technika, hej? Technika je taká, že moc nie je technika. Takto, keď je tá gula väčšia, tak ty sa k nej môžeš takto akože pritúliť, dať si ju na brúško, fajnovo si ju podobrať do hĺbky, ale keď je takáto malá, no tak aj tak sa to drží, jak sa to drží, no. OK. Takže začneme tým kabelkáčom. Je to všetko mokré, takže je to extrémne klské. Každopádne dám si to na ruky, hop, zvihnem. Má 50 kg. Teraz je to tu napísané, takže vieme, koľko má kilo, hej? Takže mám ísť, hej? No poď na to, áno. Keď nedvihnem ani tých 50. Kámo, dvihneš to určite. Čo to takto podobrať, hej? Ruky pod ňu, áno. Ty koko. Drží sa to úplne hrozne, že? Však to nedvihne. No, vidíš to. Bomba. Paráda. Paráda. Sa cítim tak chlapskejšie. Ale že áno. Kámo, za mňa aj nepoznám šport, čo by zo mňa robil ako viac ako chlapa, než to mňa. Keď dvíhaš klady, dvíhaš gule. Ani pívečka, toľko veľkých pívečiek. Dvíhať klady a gule je pre mňa najmužnejšia aktivita, čo je. A hlavne v určitom veku, keď tu svoju dokážeš dvihnúť. Zatiaľ nemám problém. Obaja sme tu 30-tnici a úplne v pohode, že? Áno. Ale ja teraz neviem, ktorá je druhá najťažšia, či táto alebo táto. Podľa mňa tá, ktorú máš v ruke. Táto vyzerá byť ľahšie, že? Vyzerá. Ale ja nemám odhad na koule. Tá voda strašne pridáva. Klže to, že A extrémne. myslíš, že táto je ľahšia, hej? Jak tá? Ja myslím, že toto je druhá najťažšia gula, čo tu mám. Je tu ešte táto? A tam to možno bude napísané. Lebo dvíhal si to tak, že ja mám pocit, že ja už túto nedvihnem. Možno ešte tu na trávniku nájdeme nejakú gulu. Jak sa mi ľúbi, jak to robíš na kameru. Však ale tohle je sport pro diváky. Ani nie, ale snažím sa k tomu profesionálne pristúpať, lebo mám predtým fakt, že rešpekt. Ale právom, akože je to ťažké, je to gulaté, zase to drží. A ešte ty si vravel, že všetko mám dobre okrem krížov, tých krížov sa bojím. Je to tak, takže... A ešte takto, že jak tu chceš mať rovný chrbát, vieš? Poď moja.
Tak to nedvihnem. Ja napríklad, vieš, jak to robím? Ja spravím Star Trek, tomu vravím, že robím Star Trek. Tak toto narvem úplne pod ňu a takto to spojím a spravím takýto kosoštvorec pod tým. Tak to robím ja napríklad. Nejde. Skončil som na pešati. Vystrini to. Dobre, tak ideme na trávnik hľadať ešte nejakú inú gulu. Ťažká. Tu je viac podľa mňa. Tuto je nejaká schovaná. Ale tá nevyzerá byť o nič ľahšia. Jedna nie je niečo napísané? Tá bude ľahšia, kámo. Tá je ľahšia. Kámo. Však to je náhrobný kameň. Tu leží Dani. Starky, to je že oveľa ľahšie. Hej? Áno. No dobre, ale povedz mi ešte k tejto disciplíne. To je tiež o čase, o pravidlách. Väčšinou to funguje tak, že buď máš stojan, rôzne výšky, rôzne váhy a ideš, kto najrýchlejšie dá tú najťažšiu. Akože všetko v rade. Plus, ak to nedáš, tak sa počíta to najťažšie, čo si dal. A občas výnimočne máš len takú, že výšku a ideš tam, späť. A kto spraví najviac za čas. To dáš, kámo, to dáš. Toto kámo, dám. kokocky to držíš, ale ináč. Ďakujem. Vždy... Cením. Nie, počkaj. Ja, robím Star Trek. Ale kámo, ty keď to dáš dopredu, potiahneš, tak ono sa zgúla. Vždycky, keď sa ti gúla, tak to držíš mimo stredu. OK. Musíš dať doprostred, potom sa nikam negúla. Ale ja sa tam musím dopracovať. West side. Ja sa obávam, že ani túto ne... Kámo, dáš ju do boha, poď. Na kolena a teraz si ju prechytni trošku. Ja som skončil. Na kolena. Počkaj, ide za mikrofón. Tak. No poď. Teraz sa cítim jak v Dáme tábore. rozhovor teraz? Poď. Kámo, pust ma, ja ti to vysvetlím. Počkaj. A nepredstieraj, že niečo bolí. Kámo, ja mám 2 plotničky vyhreznuté, 9 mm, mal som ochrnutú nohu a nerobím tu také divadla. Správne. Ja som ti chcel vysvetliť techniku, hej? Čiže keď to berem, tak teraz keď to položím na tie nohy, tak jak sedím, tak to chytám z vrchu a teraz sa mi to dobre takto gúla na vrch. Chápeš? Čiže takto dám ruky z vrchu a potom len tak potiahneme to hore. OK. Hej? Tak pusti k tomu profika. Ja ti vráťam mikrák a idem na to. Takže stred. Stred. Prvý je stred. Prvý je To stred. je základ úspechu. Chytiť za stred. Kde to bola chyba teraz? Ja som sa asi vyčerpal. Po prdele. Jak je možné? Že to nie je tak ťažké, kámo. Poď. Na kolena. Prechytni z vrchu. Tak. Dobre? Drepni si trošku, prechytni z vrchu. Počkaj, musím sa oprieť. Pivečko nedonesem? Pivenko. Teraz je to dobré. Teraz chill. Dáme tak 10 minút, nie? Teraz... Dáme nejakú ešte otázku na telo? Hej, vieš čo sa obávam, že keď si to prekotulám vyššie, tak ja sa vydrbem do tej steny. Ale on je, chcel som povedať pevná, ale od pohľadu není teda. Poď. A zle máš ruky, čo robíš? Z vrchu. Tak. No. A teraz keď sa s tým postavíš, tak už to ide, to je ono! Brnkačka. Komu nice? Končím. Asi stačilo, nie? Jo, ale idem na ďalšiu disciplínu, hádam. Ideme kufre. Čiže dáme celé Daniho Strongman proste. Ty kokos. Ja ti to asi zložím dole, čo? Či? Nie. Chceš to zakladať ty? Hej. Tak zlož to, dobre. Jaká je technika? Len to nesmieš pustiť, lebo praskne betón, vieš? No, ani si to nepustil na nohu. Všetko v poriadku. Tak asi ideme ďalej, nie? A ideme na kufre. Poďme. Čo na tom robíš, tak takto sa to necvičí? Počkaj. Nie. To máš odniesť. Jak odniesť? Čiže to je ťažké. Kámo, chytneš to do rúk a ideš. Je to funkčný tréning do života, keď v Tesku majú zrovna jogurty v akcii. A keď ma budú boleť nohy, tak viem odísť po rukách. A ty možno, ja nie. Hej? Takže chytím, vezmem a normálne s tým ideš. Ak vieš chodiť, tak vieš robiť tento cvik, lebo to je len chôdza. Ja takto si to odnesiem. Tak. Otočím sa. A idem na to. Tak v tom podaní to vyzerá, že to váži tak 12 kg jeden. Zhruba tak vedíš. Plus, minus nejaký kilečko.
Toto je tiež taký úplne základný strongmanský cvik. Akože dôležité je to hlavne dvihnúť. Áno. No, a jak si ideš? Jak nič? Nádhera. Nádhera. Ani ťažké to nie je nič, čo? A mám sa s tým otočiť? Buď otoč, alebo polož, ak chceš. Pekne ťažký nákup. Pravím, jogurty boli v akcii, vieš, a v dnešnej ekonomike, keď je niečo zľavnené, musíš to použiť. Stačí? Ešte naspäť. No a koľko prihodíme? Akože ja mám dosť? Jak dosť? Keď si to zvodní, som úplne v pohode. Dobre, prihodím a dáš len jednu cestu z kopca dole. No dobre. Hej? Máme nabito. Čiastočne. Hele kámo, a jak jsi teďka najednou slavný, ty si předtím nebyl slavný vůbec a zrazu si slavný dosť, jak to zvládáš? Čo to s tebou robí? Tak ja si myslím, že ľudia ťa akurát tak viac registru poznávajú, ale je to také instantné, by som Kľudne povedal, ďalej hovorí to zatiaľ, hej? že už cítim, jak to vlastne vyprchá, ale pociťujem to, že je to akože príjemné. U vás v Čechách to ľudia viac vnímajú. A Slováci sa dívajú menej? Ja si myslím, že áno, a hlavne Česi sú takí, že prídu hneď za tebou, chcú sa s tebou odfotiť a tak, A interagujú. skôr babi či chalani? Aj. Hej? A Slováci sú skôr takí, že otáčajú, hovoria o tebe, alebo respektíve za tvojim chrbtom, keď ťa niekde vidia, ale neprídu. A to som si všimol tiež. Ale mne ešte vždycky prišlo, že viacej si pre fotku príde chalani než baba. Ako hovorím, v tých Čechách to bolo aj. A čo ti tak povie baba, keď za tebou príde na ulici? Fandila som ti. Hej. Dani, fandila som ti, bol si super. Akože ja som sa reálne nestretol, čo sa týka osobného kontaktu, že s negatívnou nejakou Ale to je recenziou. tak vždycky. Ja som v živote nestretol hejtera naživo. Nikdy. Za 5 rokov, čo to robím, ani raz. Možno po tomto videu to začne. Na moju osobu nie. Dali ho do videa. Kámo, je to ťažké, poď. Hop. Chceš na place, ti dám ráno do chrbta, keď ti to pomôže. Nechceš? Musím spevniť. Kor, nadýchni sa. Môžeš si opasok zobrať. To je ono. A poď. Malé kroky. Ideme. To je ono. Už cítim, jak mi cecok odchádza. Kámo, cecok u tohto cviku? Tomu ver. Prečo cecok? Ja som ráno bol ešte cvičiť prsia a chrbát. Takže ty ideš s Jankom na strongmanský tréning a ráno si ešte dáš tréning, hej? Presne, lebo však som strongman. Trošku veľký tvrdák teda. No, takže na budúce to možno zvládnem ešte lepšie. To je challenge do budúcna. Napíšte, čo by sme mali robiť na budúce. Jo? Cítiš tam ešte nejakú rezervu, či nie? Nie, ja som normálne, že hotovo. Že Dobre, som ma zlikvidoval. budem kamarát, odnesem to naspäť. Jo, ja budem ti vďačný. Takže náš tréning je u konca, ako by si ho zhodnotil? Za mňa akože ten tréning bol super. Som rád, že som okusil niečo nové, čo som ešte nemal poznané. Zistil som, že nie som až taký silný chlap, taký strongman, ale milý rád na tom zapracujem, takže za mňa to bolo fakt, že mega. Obdivujem fakt, že vás silákov, že máte takú tú brutálne čistú, vymakanú silu, je to mega. Keď to mám zhodnotiť ja, tak ja by som to zhodnotil trošku inak než ty, lebo za mňa si mal silu peknú a mal si hrozne takého dravého ducha, čo sa mi mega ľúbilo, takže mňa si prekvapil pozitívne, bol si ako lepší, než si som čakal. To je za mňa super, keď sa tomu venoval, tak určite by to šlo ako venovať ďalej. A vy napíšte do komentára, ako ste to videli vy, či je silný, alebo či nie je silný a čo by sme mali robiť na budúce. Chceš si tu strčiť nejakú svoju reklamnú vložku? Asi. Nič nepromuješ? No, zatiaľ nie. Kámo, čo si za influencera niečo zapromuj, ne? Ja som ešte taký, že v plienkach, takže ja iba môžem kľudne povedať, že sledujte moju cestu a máte sa na čo tešiť. Budem aj ja sa snažiť tvoriť nejaké videá zo svojho života a sledujte, lajkujte, komentujte. Presne tak. Čau.